Tak mám tu pre vás videjko o tejto našej zázračnej ultimátnej sáde s 3D komplexom, ale pár informácií bude aj taký úplne na úvod kratučkých. Prečo vlastne sa starať aj o tú našu pleť? Pretože našou úlohou je naozaj starnúť, ale prirodzene a krásne. A to vám môžu zabezpečiť práve aj táto naša kolekcia, pretože 20%, milé dámy, iba 20% je to, ako vyzerá naša pleť, čo sa týka genetiky. To znamená, že niekedy sa na to trošičku vyhovárame, že to máme po mamine, to máme po babičke, ale to máme tak. Ale 80% je to, ako sa vy staráte ráno a večer o tú vašu pleť doma, koľko jej času venujete. Naozaj táto základná starostlivosť podľa mňa trvá 2 minúty, ani nie. A v pár krokoch si zabezpečíte to, ako bude vyzerať vaša pleť o 5 dní, 5 týždňov, 5 rokov a mohla by som takto pokračovať ďalej. Dokonca od 20. roku života sa už stráca pomaly v pleti kolagén a elastín. Dokonca je zistené, že približne každý rok je to o 1%. Preto je veľmi tak dôležité sa starať už od mladého veku o tú pleť. A ak ste to náhodou nestili, nič sa nedeje, nikdy nie je neskoro. Možno, že tam bude chvíľočku trvať ten efekt, alebo budete potrebovať viac produktov na záver. A táto kolekcia je taký úvod, je to úvod do starostlivosti o pleť pre ženy, ktoré majú od 20 rokov a viac. Dokonca môže to používať aj dáma, ktorá má 50, 60 a chce začať s niečím a následne môže potom prejsť na našu vyššiu radu, napríklad kolekciu Repair. My tu máme 5 produktov, kde je čistenie, krém, ktorý je na deň aj na noc a k tomu sa vlastne pridávajú nočná obnovujúca sérum a denná emúzia s faktorom 30 a tu nám máme vlastne očný krém. V jednoduchosti by som sa oprela práve o to, že už aj v názve počujete, že je to Timeless kolekcia s 3D komplexom, čo znamená, že má 3 také základné zložky a nachádzajú sa vo všetkých 5 produktoch. To znamená antioxidanty, ktoré práve ničia tie voľné radikály, ktoré sú všade okolo nás, pretože táto sada je zameraná pre modernú ženu, ktorá teda funguje, pracuje, vyskytuje sa v meste, má rodinu, deti, hobby, proste je veľmi aktívna a prichádza vlastne do styku so všetkým možným okolo seba, čo jej vlastne spôsobuje starnutie pokožky. A tieto silné antioxidanty, príklad zapúzdrený resveratrol, je látka, ktorá dokáže ničiť tieto voľné radikály. Dokonca tým, že je zapúzdrený, tak postupne počas toho dňa stále pôsobí a pracuje na tej pleti, aby nebola poškodzovaná. A dokonca až 29% pohocuje táto kolekcia aj modré svetlo, s ktorým prichádzame do v podstate styku všetci, pretože či už máme mobilný telefón, počítač, televízor, proste to všetko, čo máme často v rukách a povedzme si pravdu, že máme, tak nám poškodzuje trošku, že je tu pleť a spôsobuje predčasné starnutie. Ďalšou látkou je B3 vitamín, ktorý má vlastne super schopnosť rozžiarovať pleť, to znamená, ak máte nejaké fliačiky, nerovnosti, alebo sa vám zdá, že tá pleť nie je úplne ako taká žiarivá, tak všetky produkty vám to tam podporia. Naozaj vyzerá tá pleť rozjasnenejšie. No a posledná látka sú významné látky, peptidy, sú to také naše telefonistky, ktoré volajú našim bunkám: halo, halo, pracujte ako predtým a tvorte prirodzene práve ten kolagén a elastín v tej pleti, čo nám zabezpečuje to, aby tá pleť bola pekná, pružná, proste šťavnatá. A čím dlhšie vlastne podporujeme tú prirodzenú tvorbu toho kolagénu, tak tým pádom vyzeráme ešte aj mladšie. Že nie je to tam iba, že to tam doplníme, ale naozaj podporíme to, aby sa to tam tvorilo, pokiaľ sa dá, aby to tá naša pokožka zvládala aj sama, vďaka tým zloženiam, ktoré sú v tejto kolekcii. No, toľko odo mňa, aby ste spoznali viacej našu kolekciu a ak vás bude viac zaujímať, ako to používať, kde si to môžete objednať, kontaktujte mňa alebo svoju kozmetickú poradkyňu. Určite budete veľmi spokojné, je to kolekcia na citlivú pleť, nekomedónna, to znamená, že naozaj je vyvinutá v našich
výskumných laboratóriách presne na mieru, ale samozrejme každá žena môže reagovať rôzne, to znamená, že máte aj 100% garanciu našich produktov, len to treba konzultovať so svojou kozmetickou poradkyňou a vždy nájdeme tie správne kombinácie, kolekcie, čo potrebuje tá pleť, len treba mať v tom dobrý systém. A toto je presne ten systém. Vyčistiť pleť, kde máte vlastne 4 v 1 dokonca. To znamená, že to má aj jemný peeling, tonizuje to pleť, vyčistia, boje proti starnutiu. Takže to je akože luxusný produkt v jednom, by som povedala, že 4 v 1. Krémik je na deň aj na noc a k tomu sa vlastne pridávajú tieto dve emulzie. No a očný krém samozrejme ráno, večer, to nesmieme zabudnúť, pretože očné okolo je taká brána do duše a na tom nám vidno všetko, aj únavu, aj radosť, aj smiech, aj trápenie. Takže na očné okolie si určite dajte pozor a používajte veľmi skoro očnú starostlivosť, poprípade to doplňate produktami na očnú starostlivosť, ktoré častokrát spomínam aj vo videu. Želám vám krásny deň a ďakujem, že ste si pozreli toto videjko do konca.